Vítajte na mojom kanáli Stella and Mo a poďte sa spolu so mňou pozrieť na to, čo sa v Rúži pre nevestu udialo v druhej časti. Ale ty sa fakt tváriš jak hlúpa. Miška, oddiaľ, poďal. Yo hablo español un poco. No me digas. Pero un poco. Solo un poco. Solo un poco. Voy a la playa, había subido la marea. Hneď na začiatku epizódy máme neskutočne dramatickú situáciu a kto iný ako naša kráľovna drámy by sa o ne postarala. Miška nevie predýchať všetku tú drámu, ktorú sama sebe navarila a jednoducho odpadne. Ja mám pocit, že odpadne. Ja si potrebujem sadnúť hlavne. Fakt. Poďte ju chytiť rýchlo. Pozor, držte. Zavolajte niekoho rýchlo. Ale nie, samozrejme netreba takéto situácie brať na ľahkú váhu, len my si to tu humorom trošku odľahčíme. Ty na čo sa smeješ? Ja neviem, len tak. Áno, samozrejme, ako najviac pomôcť Miške, ako keď sa 18 žien prekrikuje cez seba v snahe zaujať Rasťovú pozornosť a ukázať mu čo? To, že v stresovej situácii len pridávajú olej do ohňa? Napíšte v komentoch, čo si myslíte. Dýchaj. Vodu jej dajte aj vodu, dajte Miške vodu. Miška, rozprávaj s nami. Miška, počuješ? Miška. Každopádne to určite dodá Miške pocit pohody a istoty. Ale aspoň Rastio ako správny hrdina chytil Mišku, teda situáciu za pačesy a zachránil ju. Hlavne pred ostatnými po pozornosti hladnými dievčatami. Choďte trošku ďalej, všetci, fakt. Ja v takýchto situáciách viem, čo mám spraviť. Nehovorím, že som nejaký odborník na to, ale mám aj nejaké kurzy prvej pomoci. No a Miška sa tak do Rastia ešte viac zaľúbi. V jej očiach jednoducho neexistuje väčší hrdina ako Rastio. A ja sa ti preberem. A nado mnou taký sexy dramoťák. A potom sa lepšie pozriem, zaostrím. A to náš pečelor. Ešte ma aj na izbu odniesol takto v ručičkách. Hej? Áno. Viete, nad čím rozmýšľam, ako tak pozerám Rastia zachraňovať Mišku? Kde je naša lekárka Catherine? Toto mala byť jej chvíľa ukázať jej neskutočnú inteligenciu, múdrosť a pohotovosť. A ona sa na všetko len tak prizerá. Tak ako v prvej časti ste mohli vidieť, ako sa dievčatá vedia dospelácky baviť, Je mi normálne nevoľno. Choď sa vyzvracať. No, ty sa choď vyvracať. tak ani v tejto časti to nebude chýbať. Vyspelé škriepky jednoducho musia byť, tie sú súčasťou Rúže. Aká bola prvá noc na vile, dievčatá? Pokračovala nejakým spôsobom dráma cez noc? My sme si iba spravili na izbe trošku takú srandu. Priznám sa, pretože nás rušili dievčata pred našou izbou. A tak sme teda si povedali, že budeme trošku odvážnejšie. Tak sme tam začali vzdychať a sme akože... Ale jakže sme vás rušili pred vašou izbou, že to je tam, kde sú stoličky. Reálne. Tak, ale však som povedala, že si to môžete presunúť na potom vašu sme boli úplne stranu. tichučko. Neboli. Čo? Však ste povedali, že máme byť tichšie a potom následne ste tam začali hulakať. Však ale dobre, môžeš sedieť aj pred svojou izbou. A ja si budeme premiestňovať stôl. Áno, presne. Áno, dobre, moja. Čo, nevieš preniesť stôl? Iho. Ďalej tu máme úplne prvé spoločné randičko a dostali sa na neho 4 mladé dievky. Výborne, tak ja by som poprosil všetky 4 najdievčata, aby ste sa išli pripraviť, obliec, zbaliť a vyrážate na skupinové randičko. A niektoré dievčatá, ktoré sa na neho nedostali, si racionalizujú túto situáciu nahováraním si, že je to takto lepšie z rôznych dôvodov. No neviem ako babi, ale ja napríklad vôbec neľutujem, že som sa tam nedostala na to randičko, pretože tam boli také výrazné baby. Hej, no. Že ani by som sa tam nejak, že možno neprekecala. Ja som to tiež vravela, že ja som rada, že tam nie som, lebo Cez Mišku a Mišku pri Miške sa dostať k slovu. No a Rebeka zase pochybuje o Catherinenej inteligencii. Tak tá inteligencia sa merá aj niečím iným. Keď som sa niečo spýtala, tak mi odpovedala ani nie, že jednou vetou, ale polovičkou vety. Takže úplne si nemyslím, že je to najmudrejšia baba. A som si istá, že zase Catherine by pochybovala o tej Rebekinej, keďže ako v prvej epizóde povedala,
Sú dievčatá v mojom veku aj hlúpe. Dievčatá na skupinovom randíčku bojujú o srdce ich nádeného manžela tým, že ho musia navigovať cez kuželovú cestičku. No ako im to išlo? Poďme sa na to pozrieť. Katrin zvolila presnú navigáciu. Nie, dobre ideš. Rovno, áno. A teraz ideme doľava, rýchle, doľava. Počkaj, nie! Ako ľudný prístup. Rýchlejšie. Nemôžeme ísť moc rýchlo. Počkaj, strašne, otoč sa doprava. A na záver sa jej ušlia veľmi povzbudzujúce slova od Rastia. Super. Na to, že si bola prvá, super. Akože čakal som horšie, pravdu povediac. A dievčatá v súboji o individuálne rande na seba vymýšľajú kadiaké fígle. Ale Lexi, ako správna podnikateľka, neplitvá časom a využije túto chvíľu na rozhovor o jedle s cieľom sa s Rastom zblížiť. Nie, ja tu stojím. Okay, daj to preč, keď tam niečo je. Ja tu stojím. Alebo nie, povedz mi, čo rád jedávaš? Meso. Áno, a kurácie? Môžete ísť. Ne, kurácie mám najmenej rád. A máš rád žena, keď dobre vári? No, Máš strašne zlý čas. A vieš variť aj ty? No, viem variť, no. Fakt? Ja rád varím. Alexi posmelenej konverzáciou mese sklzla ruka na Rastovo mužné stehno. Na randičku je Miška zase veľmi priateľská, keďže ako žena úplne zamilovaná po uši si myslí, že má jediná nárok na rozhovor s jej milovaným. Vedeli ste, čo ja s ním chcem prebrať a prerušili ste to, vieš. Keď si to vravela, že čo mu chcem povedať. Videl, to si mu vravala na Čudujem sa. Nenáhodou. Dobre. Nebavme sa o tom radšej už, lebo vidím, že nevieš, kde je sever. Tak nemôžem vedieť o všetkom, vieš. Veď som ti to hovorila, keby aspoň sa netváriš jak hlúpa. Ale ty sa fakt tváriš jak hlúpa. Miška, odtiaľ, potiaľ. A zatiaľ, čo Miška útočí na svoju kamarátku, Rasto sa snaží utiecť a zbaviť Lexi. Čudujem sa, že neprišli pre nás? Sú korektné. Zatiaľ. Ideme sa teda vrátiť. No a Katrin vďaka jej kľudnému a presnému navigovaniu je výherkyňou navigačnej súťaže a tak vyhráva individuálne rande s Rastom. Až na to, že Rasto vyzerá, ako keby bol na rande za trest. Napriek tomu, že sme nemali vôbec problém sa rozprávať, tak som to vnímal tak, že častokrát ja som musel trošku ťahať tú komunikáciu. Čo si myslíte? Viete si reálne predstaviť Rastia s Katrin? Neprídu vám tak trošku ako mladšia sestra a starší brat? Zatiaľ, čo naše 4 mladé dievky boli na randičku s Rastom, mladé dievky vo vile sa hrali prvú táborácku hru dnešnej epizódy, ktorá bola na tému, ako som ja nazvala, Veľkonočný pondelok. Ale voda sa neliela, aby dievčatá boli krásne, zdravé, ale ako trest za faloš. A ako vyzerá oblievačka a la rúža pre nevestu? Poďme sa na to pozrieť. A aj keď ocenenie najfalošnejšej dievčiny na vile získala Noemi, tak sa ukazuje, že okrem Rebeky ani u Sáry nie je Katrin veľmi populárna a to, že bola na rande, ju vlastne zachránilo pred vedrom vody. Ak by sú tu viaceré baby, ľudské by určite vedro absolútne nepristalo, pretože ja som tu od začiatku vlastne mala konflikty s Katrin. To babi veľmi dobre viete, to vedro by som mi dala takto s radosťou na hlavu. A ako sa ukazuje, Katrin je tiež veľmi populárna u Rastia. Šup, rúža, nerúža. Nemám rúžu. Ja si myslím, že rúžičku som nedostala, lebo... Neviem. Čo tam po rúži alebo opytovanej láske, naša bifloška aspoň zažila najromantickejšie rande jej života. Mali sme krásne randičko pri západe slnka, čo je že moja srdcovka. Takže neskutočne som si to užila. A aký máš to dojem? Ako veľmi príjemné to bolo. Tak zahmlievala, že také zahmlené sklo ani v saune není. Na veľa. Ale Katrin nakoniec priznala, ako to s tým vášnivým boskom, ktorý by sa hodil k najrande jej života bolo. Nie, nebola pusa, takže upokojím vás. Dozvedeli sme sa,
že pre našu kráľovnú drámy Sara nie je konkurencia. Tak to so mnou že nejak nepohlo, lebo teda pre mňa Sara nie je konkurencia. A ako to nakoniec dopadne, sa dozviete o chvíľku. Medzičasom Rasťo vchádza do babskej izby s kyticou. A viete, čo si ja myslím? Že Catherine si myslí, že to je pre ňu a Rúža prichádza len na neskorenie. Ahoj. Ahoj. Ako sa máte? A rozprávame sa tu. Hovoríš o dnešku? Áno. Rozprával som mi, aké úžasné. Sme mali randičko, aký krásny západ slnka sme zažili. Hej. Na Catherinine sklamanie kytica je pre Sáru, ktorá má mini randičko s našim motorkárom. Všetko jak má byť, okrem toho čo. Sára dostala rúžu aj pusu. Čo na to povedal Miška? Stále žiadna konkurencia? Čo musím ešte vybaviť? Wow. Pridám k tejto kytičke ešte tento kvietok a musím sa ťa spýtať, či príjmeš moju rúžu? Určite, že príjmem veľmi rada. A ďakujem ti krásne. Je tvoja. Môžem ti dať aj za tú malú pusu? Ale len malú fakt. Môžeš. No a porovnáme si výrazy tváre a Rastevo zhodnotenie randy s Catherine versus so Sárou. Odliadnúc od rúže a pusy, ktoré si myslíte, že bol úspešnejšie? Alebo ešte porozmýšľam nad iným odvetvím. Veľmi milé sa s ňou rozprávať. Mŕtvemu? Taký muž, takže sa veľmi dobre počúva a veľmi dobre sa na neho pozera. Tak som to vnímal tak, že častokrát ja som musel trošku ťahať tú komunikáciu. So Sárou sa mi debatovalo dobre. Tam sme napríklad nemali vôbec problém si nájsť tú spoločnú reč. Jemná a nežná Kika bola Rasťom vybratá na rande vo dvojici a nechybal romantika. Keď som zbadala ten katamarán, som si pomyslela, že pre Boha, že ja sa proste dogrcam na tej lodi. Ani adrenalín a výhovorka na držanie ruky. Rád robím aj niekedy také bláznivé veci. Že sa to nakloňa. Neboj sa. Týko. Spravená? Nie. Ideme? Na 3, ideme na to. Normálne, odpočítame a 1, 2, 3. Hop. Tiež iskrenie, až to skoro horelo. Ja si myslím, že má výbornú postavu. Vyzerala v plavkách naozaj dobre, veľmi pekná. A dobrý dôvod na jemné dotyky a zbližovanie. Úžasné, ale sa škrátlo. Čo akože to patrí k takému adrenalínu. V podstate nehala sa mnou ošetriť. Tiež nevinné flirtovanie. Strašne ma to mrzí, že si sa poškrela. Plne v pohode. Povedz teda ty ako sestrička, že čo s tým máme spraviť, aby to bolo čo najlepšie? Že ja si myslím, že môžu trošku pofúkať a taký jemný úsmev dokáže proste odpútať takú pozornosť, vieš, že budeme mať proste spomienku, vieš. Sexuálne napätie. To je taký bizár, že sa rozviazal spodok plaviek, čiže som sa úplne zľakla, že ich budem proste tam niekde hľadať, alebo že už vôbec ich nenájdem. Spravil som poctivú mašličku a smiali sme sa na tom a išli sme ďalej. A za toto všetko si Kika zaslúžila časť Rasťovho srdca v podobe rúže. No, ja ti ďakujem za dnešok. Chcel by som ti dať toto. Presvedčila si ma dnes, že si asi taká kľudná a romantička, ale zároveň vieš vykročiť z tej komfortnej zóny. Asi aj za každú srandu. Takže by som sa ťa chcel spýtať, či príjmeš moju rúžu. Akože porozmýšľam. Ježiš, príjmem, ďakujem. Páči sa. Ďakujem. Ďakujem, veľmi pekne. A ako to už v rúži chodí, zatiaľ čo niekto je na rande, ostatné mladé dievky hrajú táborácké hry. A najlepší moment 3? Nómina nefalšovaná radosť. Prichádza ďalší dramatický moment, keď Noemi ako výherkyňa titulu najfalošnejšia dievka na vile je potrestaná tak, že je z nej vyhostená. Mám jednu nepríjemnú správu pre vás. No. Noemi, teba poprosím, aby si okamžite opustila vilu. Hore ťa čaká auto. Teraz v tejto chvíli. Čo? Si sa mi ťažko úplne dýchá, srdce mi strašne bije. Ale nebojte sa, to vyhostenie len znamená, že má vlastne s Rasťom mini rande, a to preto, že dievčaťa
Vlastne som sa dozvedel, že dievčatá ťa zvolili ako takú najviac kvázi fake na vile. Dievčatá. Okrem toho sa na tom randničku nič také extra neudialo, no a mi hlavne vysvetľovala, že ona nie je falošná, veď to poznáte. Tam častokrát padali dôvody, akože ma najmenej poznajú, ale tak ja som povedala, že ja som si tu neprišla hľadať kamarátky, ja sa nepotrebujem s každým socializovať. Na party mali ako výherkyne súťaž Anička, Luisa a Lucia, možno si s Rasťom zatancovať a takto to vyzeralo. Poďme si do toho pustiť poriadnu slovenskú hudbu na veľkonočnú tematiku. A Kika sa potajme pridala s telou na telo tančekom, čo ostatné dievky nemohli nechať len tak. Museli zahasiť chemické reakcie, ktoré Kika vyvolala. Lucia sa ale nedala a ukázala dievčatám, ako sa tancuje. Až si skoro pery dohrízla. Stop it. Get some help. Po tanečkoch si Rasťo zavolal Luizu bokom. Ja som si spravil ináč trošku research, ja som si pozrel nejakú tvoju hudbu. Áno, a čo hovoríš? Si získala fanúšika. Poď so mnou, ideme sa trošku porozprávať. A popravde neviem sa rozhodnúť, či to medzi nimi iskrilo romanticky alebo len kamarátsky. Prosím, poradte mi, myslíte si, že má Luisa šancu? A ty normálne full time iba rapuješ, alebo máš aj niečo iné? Full time iba rapujem, koncertujem a tak ďalej. No. Dobre. No ja ešte dokončím svoj research a keď dojem domov, tak ešte pozriem nejaké tieto pesničky tvoje. Z nejakého dôvodu ja s ňou mám takú dobrú energiu a vlastne všetky interakcie, ktoré sme zatiaľ mali z môjho pohľadu s tou Luizou, boli veľmi príjemné. No a potom bol ešte pár nudnejších rande, ale tým vás nebudem nudiť. Avšak musím vyzdvihnúť rande so Zuzkou, kde sme sa dozvedeli, že Rasťo habla español. Ty nemáš nejaký prízvuk na to, že žiješ v zahraničí? Ja nemám žiadny, podľa mňa to je taký mix, keďže rozprávam aj... Ale ináč počujem tak angličtinu trochu v tom... No. Tak jemne. Snažím sa, že nehodím žiadne anglické slovo, ale že hej, no. A ešte aj španielčinu. Yo hablo español un poco. No me digas. No, pero un poco. Solo un poco. Solo un poco. Ale máš taký ten prízvuk. Ale to možno iba... Ne, fakt neviem, viem pár vecí. Y después de venirte a la tú no coges los panes de vuelta y no dejas de hablarte con él nada más que por los chismes que puedan salir, tía. A tiež sme zistili, že aj keď sa Lexi snaží potlačiť žiarlivosť, tak jej to ako si nejde. Lexi, to bol zvláštny pohľad. Aký? Tak si zázerala na mňa trošku. Nemyslíš vážne? To, čo si to dovolila, akože teraz? Aj tu to, na čo sme čakali a kvôli čomu sme vlastne pozreli celú túto 2-hodinovú časť, je tu vyraďovačka. Ja už mám taký tajný tip, kto by asi tak mohol vypadnúť. Aj vy ho máte? Tak poďme na to. Držte mě! Kde jste? Držte mě. Nebo z ní udělám 2. Vidíte? Pri odovzdávaní ruží sme sa dozvedeli, kto bude mať tú česť ísť na celodenné rande. Nešla by si so mnou zajtra na celodenné rande? Rada. Tak tu sa už teším, ako to dopadne. Pozrieme sa na to spolu budúci týždeň. To sa takto nerobí. Nie pred všetkými. Som myslela, že odídem rovno. Žiarlim, lebo ja som stále nebola na rande. No, Rastík, haló. Kristinka mi povedala, že budem spať na gauči a že sa ráno zobudím bez obočia, keď mu dám pusu. Náš mladý mládenec rozdával komplimenty jedna radosť. Viem, že v sebe skrývaš veľmi veľa energie a ja osobne sa niekedy držím pravidla, že menej je niekedy viac. Aj keď na tvoju energiu si musím ešte trochu zvyknúť. A ja na tvoju. No verte či neverte, súčasťou vyraďovačky bola aj hodina poézie v podaní Sofie. Taký mini hviezdoslavou Kubín. Čo pre mňa znamená láska? Keď sme prepojení.
jeden s druhým, ale s niečím hlbším. Láskou takou, aká vojnu zastaví. Láskou takou spontánnou. Láskou takou, aká robí ľudí lepšími. Láskou takou vesmírnou. Sme prepojení so vzduchom aj zemou. Cítime oheň aj vodu. A je to tu. Výherkyňa cesty späť na Slovensko sa stáva... Katrin! Katrin, blahoželáme ti. Už nemusíš tráviť čas so ženami pod tvoju inteligenčnú úroveň. Katrin, ale ja si naozaj vážim inteligentné a múdre ženy. Ja som to čakala, lebo nebol tam proste meč. Tak, rozlúčme sa teda s Katrin. Ahoj. Ďakujem. A von. Otoč sa, tak? Ako? Tak, vypadni. Nech sa páči. Dovidenia. A na záver sa chcem poďakovať všetkým mojim odberateľom. Ďakujem vám krásne, veľmi si to vážim. Za výrobou mojich videí je množstvo hodín a množstvo dní práce, takže si naozaj vážim, keď sa vám moje dielo páči a odobráte. Veľmi ma to povzbudzuje v tom, aby som sa učila, ako lepšie robiť videá a ako vás tak baviť. Majte sa krásne a do ďalšieho videa.